Ahojte a vitajte na kanáli Chlapci slovenskí. Moje meno je Dávid a miesto Ondreja vás budem výnimočne sprevádzať týmto videom. Dnes, v čase nakrúcania týchto záberov, je 9. január 2025. V noci bolo štipľavých -15 a stalo sa niečo, čo sme tu v tomto meste nevideli celé roky. Najdlhšia slovenská rieka zastala. Váh pod hradom Matúša Čáka kompletne zamrzol. Iste ste to mnohí spoznali. Áno, správne. Vitajte v Trenčíne. Možno si poviete, no a čo keď zamrzol, veď vonku mrzne? Lenže to, na čo sa pozeráte, je meteorologický unikát. V modernej dobe totiž váh v Trenčíne zamrza iba raz za niekoľko rokov. A už dávno to tu nebolo. Ak máte chuť, pohodlne sa usaďte a ja vám porozprávam, prečo je tento biely pancier dôkazom, že príroda práve porazila modernú techniku. Prečo tento ľad v roku 1947 takmer zničil mesto a prečo je to dnes smrteľná pasca, do ktorej by ste v žiadnom prípade nemali vstúpiť. Pripútajte sa, ideme nad ľadovú rieku. Možno sa pýtate, prečo rieka v Trenčíne nezamrza každú zimu? Odpoveď má meno Vážska kaskáda. Voda, ktorá mestom preteká, už prešla cez niekoľko priehrad a turbín, ktoré na vodu pôsobia v podstate ako taký obrovský radiátor. Voda nad dne Nosickej priehrady vzdialená asi 40 kilometrov má aj v najtuchšej zime stabilné 4 stupne Celzia. Je to vplyvom fyzikálneho javu zvaného anomália vody. Voda sa totiž pri ochladzovaní od bežnej teploty začne správať opačne než väčšina kvapalín. Keď sa na jeseň a v zime ochladzuje hladina, chladnejšia a hustejšia voda z povrchu klesá dolu, teplejšia stúpa hore, takže jazero či priehrada sa premiešava podľa hustoty. Tento proces cirkulácie sa zastaví, keď má väčšina vody okolo 4 stupňov Celzia, lebo pri tejto teplote je voda najťažšia a zostane pri dne. Zatiaľ čo ďalšie ochladzovanie vytvára ľahšiu vodu, ktorá ostáva pri hladine a tam neskôr zamrzne. Vďaka anomálii vody má teda voda pri 4 stupňoch Celzia najvyššiu hustotu. Preto táto voda klesne ku dnu a tam zostáva. Zatiaľ čo chladnejšia a teplejšia voda sa drží vyššie a v zime pri hladine zamrza. A kým voda prejde cez ďalšie elektrárne v Lacoch či Dubnici, trenie a pohyb ju udržiavajú, nazvime to teplú. Lenže dnes je mráz taký agresívny, že vymazal vplyv miliónov eur investovaných do technológií. Príroda si jednoducho urobila po svojom a váh sa vďaka sneženiu, ktoré prišlo neskôr cez deň, zmenil na túto tichú, bielu diaľnicu. Táto krása je však zradná. Trenčania majú k zamrznutej rieke obrovský rešpekt. Prečo? Musíme sa vrátiť do marca roku 1947. Vtedy sa po vytrvalých mrazoch odrazu masívny ľad nadvihol a pohol dolu prúdom. Hovorí sa tomu ľadová povodeň. Kryhy veľké ako autá sa rútili na Trenčín a vtedajšie provizórne drevené mosty doslova rozdrvili ako zápalky. Mesto ostalo odrezané od sveta. Ak ste niekedy boli v Trenčíne na námestí, určite poznáte vodníka Valentína. Legenda hovorí, že vybehol z váhu, aby zachránil svoju milú pred ohňom. No dnes by mal Valentín poriadny problém sa cez ten hrubý pancier prebiť hore. V minulosti, keď takto zamrzol váh, muži vyrezávali kvádre z ľadu, ktoré potom celé leto chladili pivo v pivniciach trenčianskeho pivovaru. Váh bol vtedy v zime centrom priemyslu aj zábavy. Korčulovalo sa na mŕtvych ramenách, tam, kde dnes stoja sídliská Sihote. Možno aj vás tento pohľad láka obuť si korčule a vybehnúť na tú bielu plochu. Ale prosím vás, nerobte to. Ak sa preboríte, prúd vás okamžite stiahne pod ľad. A z tej pasce niet úniku. Bezpečný ľad je namodralý a hrubý aspoň 15 cm. Ten biely, čo vidíte tu, je omnoho tenší, plný snehu a bublín. Je nevyspytateľný.
Užite si ten pohľad z brehu alebo cez naše video. Ale neriskujte život kvôli zopár fotkám na Instagram. Ak sa vám zdá Váh dnes spokojný, pamätajte, že je to skrotená beštia. V roku 1813 zažil Trenčín najväčšiu katastrofu v dejinách. Po náhlom oteplení sa ľady pohli takou silou, že hladina rieky stúpla o neskutočných 6 metrov. Voda vtedy siahala až k bránam mesta a prúd bol taký silný, že v koryte plávali celé domy, aj so zvieratami a ľuďmi. Táto potopa bola taká ničivá, že v celom považí museli prekresľovať mapy, lebo Váh si jednoducho vyrezal nové koryto. To, čo vidíme z drona dnes, je výsledok miliárd investovaných do betónu, aby sa rok 1813 už nikdy nezopakoval. Mimochodom, vedeli ste, že Váh sa kedysi doslova dotýkal hradnej skaly? Rimania svoj nápis vtedy tesali priamo nad hladinou rieky. Názov Váh pochádza z latinského slova vagus, čo v preklade znamená blúdiaci. Rieka si totiž po každej veľkej povodni vybrala iné koryto. Tam, kde dnes jazdia autá po hlavnej ceste pod hradom, sa kedysi vlnila voda. To, čo vidíme dnes, je výsledok obrovskej regulácie z minulého storočia, ktorá rieku definitívne skrotila a posunula ďalej od mesta. Váh je dnes v podstate zajatec v betónovom koryte, ale keď zamrzne, aspoň na chvíľu ukáže svoju divokú tvár. No a ak sa vám zdá dnešných -15 veľa, opýtajte sa svojich rodičov alebo starých rodičov na január 1987. To bola zima, ktorá sa zapísala do dejín. V Trenčíne vtedy namerali neuveriteľných -32 stupňov Celzia. Vtedy nezamrzol len Váh, ale zamrzala aj nafta v autobusoch a ľudia mali tzv. Uholné prázdniny. Rieka bola vtedy taká zamrznutá, že ľad mal hrúbku cez pol metra a prechádzať cez neho bolo bezpečnejšie než dnes po niektorých našich cestách. Dnešná zima je oproti tomu len slabý odvar, ale pre nás, zvyknutých na blato na Vianoce, je to stále poriadny extrém. Keď sa pozriete na túto tichú rieku, predstavte si, že stovky rokov to tu vyzeralo ako na hlavnom ťahu do Bratislavy. Váh bol hlavnou cestou pre pltníkov. Drevo z Liptova, soľ z Poľska alebo povestná čachtická pálenka, všetko sa plavilo na pltiach práve tadiaľto. Trenčín bol pre nich strategický bod, ale aj nebezpečné miesto. Museli preplávať cez úzke miesta a vyhnúť sa skalám. Pltníctvo na Váhu definitívne pochovala až železnica a neskôr výstavba priehrad. Tento ľad, ktorý tu vidíme dnes, by bol pre nich nočnou morou. Pltnícka sezóna končila s prvým mrazom a začínala až po jarných povodniach. No a keď už sme pri tých zaujímavostiach, málo kto vie, že Váh kedysi nebola len dopravná tepna, ale aj slovenský Klondajk. Už od stredoveku sa tu vo veľkom ryžovalo zlato. Najväčšie náleziská boli práve v okolí Trenčína a nedalekej Skalky. Neboli to síce tehly, ale drobné zlaté zrnká, takzvané zlatinky. Boli také čisté a kvalitné, že v 14. storočí mali trenčianski zlatokopy špeciálne povolenie od kráľa. Naše krásne Slovensko je plné nevídaností. Niekedy stačí, aby na pár dní poriadne prituhlo a krajina sa zmení na nepoznanie. Ak sa vám toto zimné video páčilo, veľmi nás poteší, ak kliknete na tlačidlo "Páči sa mi to" dolu pod videom. A ak chcete vidieť viac takýchto slovenských unikátov, dajte nám odber a zapnite si aj zvonček. A napíšte nám do komentárov, či máte radi korčuľovanie na zamrznutom jazere, alebo ste naopak tí, ktorí majú rešpekt a obdivujú výtvory zimy radšej z pohodlia brehu. Toto boli Chlapci slovenskí, kanál, ktorý pre vás pripravuje Ondrej Walker.